Jednoducho musíte mať COVID pas. A tí, čo ho nemajú, nech si dajú zlú nesku alebo pivo s padnutou penou doma. Belgicko zavádza rovnaké tvrdé opatrenia už čoskoro. Nie, očkovanie nie je povinné. Ale o chvíľu vám vo väčšine európskych krajín dajú pocítiť, že keď ste nezodpovední voči sebe, aj voči ostatným, keď nemáte očkovanie alebo PCR test, tak jednoducho nepatríte do spoločnosti, pretože tú spoločnosť môžete ohroziť. A slovenskí antivaxeri môžu protestovať pred prezidentským palácom, koľko len chcú. Trend toho, že jedine COVID pas, očkovanie alebo negatívny PCR test sú vstupenkou k normálnemu životu, je absolútne nezvratný. O chvíľu by Fica s tým jeho plexisklom nemali pustiť bez očkovania ani na jeho vlastnú tlačovú konferenciu. Myslím, že toto by nám všetkým na Slovensku veľmi výrazne prospelo. Želám pekný deň všetkým s COVID pasom.